Teraz mi dovolte, aby sme sa dostali k druhej téme. A je to téma slovo najjemnejšie a najsilnejšie. Slova najjemnejšie a najsilnejšie možno zaujímavé vyzerajú ako slova v kontraste. Opak je pravdou. V našom prípade budú stupňujúce sa v pozitívnom slova zmysle. Prvé slova dieťaťa sú pre rodičov veľmi významný okamih v ich živote. Začínajú sa objavovať vo veku približne 1 roka. Od tejto doby si dieťa začína uvedomovať svoju vlastnú identitu. Do 1 roka sa pokladá za súčasť matky, tak prečo by oslovovalo? Prvá slabika, ktorú dieťa začína vyslovovať, je slovo ma. Slovo ma má súvis s ojčením a prikladaním dieťaťa na hruď matky je to akýsi brum, nosový šum. Slovo ma hovorí dieťa, keď je hladné a súvisí s osobou, ktorá je pre neho zdrojom potravy a u ktorej hľadá lásku a bezpečie. Deti vo väčšine kútov sveta začínajú vydávať rovnaké zvuky na oslovenie matky. Napríklad v Svahilčine oslovenie matky je rovnaké ako u nás. Deti vo veku približne 1 roka vedia približne 4 slova. Zo 4 slov v tomto veku jedno slovo ma alebo mama predstavuje štvrtinu slovnej zásoby. Ovládajú teda 25% slovnej zásoby skoro do všetkých jazykov sveta. No nie sú v tomto veku vynikajúco jazykovo erudovaní? Sú na tom určite lepšie ako my v súčasnosti, koľko slov vieme napríklad doslať svahilčiny. V krátkosti sme si povedali o nenahraditeľnosti funkcie matky pre nás už od narodenia. No nesmieme zabudnúť aj na funkciu otcov, pretože len kompletná rodina má pozitívny vplyv na vývoj a ďalší život dieťaťa. Nie každý má však možnosť vyrastať v kompletnej rodine. Málo kto, kto má svoju rodinu, si uvedomuje to šťastie, ktoré ho stretlo a nevníma ho. Často slabou stránkou sú naši otcovia. Nechajú nás prvý v štichu svojim odchodom, jednak nevedome, z dôvodu veku alebo choroby, ale aj vedome, keď niektorí idú za vidinou niečo lepšieho, možno aj bezstarostnejšieho a od nás odchádzajú. Stáva sa aj, že niektorí to celkom nezvládnu. Mama zostáva sama s dieťaťom. Sme ľudia a robíme chyby. Niekedy nastáva situácia, keď je v úvodovkách ťah aj na nás. Chyb, ktorých sa dopustili naši rodičia na nás, im treba odpustiť, pretože by sa mohlo veľmi ľahko stať, že by sme sa dopustili tých istých chýb alebo podobných na našich deťoch. Niektorí otcovia nechávajú zodpovednosť na našich mamách. Mami si musíme vážiť, nakoľko sa o nás starajú o väčšine prípadov dlhšie. Môžeme sa na ne vždy vo všetkom obrátiť a aj sa vyspovedať s našimi problémami. Starajú sa o nás až do ich posledného vydýchnutia. Za to všetko mamám ďakujeme. Ďalšia prezentácia patrí slovu najjemnejšiemu aj najsilnejšiemu slovu mama. Viem, že táto prezentácia sa priblíži k väčšine z nás. Sú to aj takí medzi nami, ktorých sa táto prezentácia nebude týkať. Pevne verím, že si uvedomujú ich súčasné šťastie. Čo dá mi svet,
a ja si len rastiem a hľadám si šťastie a vrátim sa späť, veď som už skoro dáma, no tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama, tvoja dlan to je krídlo, láskou vonia mydlo. Mňa tisícky ciest plakajú do neznáma, chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Ja vždy sa ti vrátim, tvoj hlas zavolá ma, tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Ja strácam a hľadám a letím aj padám. Tiež bola si mladá, tak snáď to vieš. Je krásne mať mamu, kým ostatní sklamú. K nej vrátiť sa smieš, vďaka je nepoznaná. No tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Tvoja dlan to je krídlo, láskou vonia mydlo. Mňa tisícky ciest plakajú do neznáma. Chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Ja vždy sa ti vrátim, tvoj hlas zavolá ma, tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Dlan to je krídlo, láskou vonia mydlo. Mňa tisícky ciest plakajú do neznáma. Chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Ja vždy sa ti vrátim, tvoj hlas zavolá ma, tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama.